Čo to máš na tvári? Načo potrebuješ také somariny? V tvojom veku. Toto je len nástroj na ťahanie peňazí zo zblbnutých ženských. Tak ja som zblbnutá ženská? Sa správa ku mne čoraz horšie. Nemôžeš len tak odísť! A kto mi to zakáže? Ja si môžem robiť, čo chcem, a tak to aj bude. Sledujte premiérové... Prešiel som naše firmné financie. Už nás nenaťahuje. Tá rezerva je preč. Rodinné prípady. Dnes o 17.55 na Markíze a už teraz na Vojo.